Vačumba. Wow. Nie, Vačumba. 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 Viete, čo je to vačumba? Po prvom roku vo Vačumbe som ani nevedela pravde, čo slovo Vačumba konkrétne znamená. Pre mňa znamená Vačumba láska. Tak vačumba pre mňa znamená to, že som mohol dobehnúť to, čo som v detstve nestihol. Pre mňa osobne Vačumba znamená strašne veľa kamarátov, to je najlepšie leto. Super tábory plné atrakcií, ktoré sú zaujímavé nielen pre deti, ale aj pre vedúcich. Vačumba pre mňa znamená veľa smiechu, hlavne veľa zabavy, veľa nových priateľov, veľa nových ľudí, skvelé príležitosti, skvelé zážitky. Ja by som to nazval, že Vačumba je pre mňa farebná. Tá atmosféra a všetko to, že človek príde a na tie 2 týždne je to úplne iný svet. Jediná vec, čo mi vadí, je, že som sa nezúčastňoval týchto táborov ako mladý. Je to pre mňa strašný výbuch emócií a všetkého. Každý rok je to pre mňa zima, snowcamp. Vačumba spája deti aj civých ľudí, ktorí sa zaujímajú o to, aby deti a naša budúca generácia nestravila prázdniny len za tak vyžíva v tom, keď sa môže venovať tým deťom celý týždeň a zabávať sa s nimi, komunikovať s novými ľuďmi, spoznávať. Vačumba prináša každému do života niečo skvelé a niečo, to sa nepozná. A fakt by som nechodil do tých táborov, tak by som podľa mňa opäť premarnila svoje leto. Pre mňa znamená veľmi silné a emotívne zážitky. Super party a vedúci, s ktorými vždy je zábava, či už v tábore alebo na iných akciách. Že Vačumba mi spestri leto, chodila sem práve preto. Keď si to užívajú vedúci, tak si to podľa mňa užívajú aj deti, ktoré my máme na starosti. Je úplne iný svet, relax, vypneš. Je to proste pestré. A Vačumba je celá pestrá podľa mňa a to je na tom úžasné. Je to proste part of life. Som spoznala veľa mega úžasných, mladých, šikovných ľudí, ktorí dali mojim prázdninám nový rozmer a za to Vačumbe ďakujem. Je to pre mňa evolution, samozrejme. Je to pre mňa všetko. Pre mňa je Vačumba niečo, čo mi proste za super leto. Ak tam budem so super ľuďmi, tak prečo nie? Vačumba je pre mňa únik z reality. Vačumba je pre mňa leto a Vačumba sú pre mňa ľudia, s ktorými chcem byť a tráviť svoj čas. Toto je Vačumba!